ako keď zdražia benzín? Áno. No tak sa obráte na Spojené štáty, ktoré zaútočili na Irán, nie na mňa. Viete, to snáď nebudeme teraz riešiť tak, že tu je celosvetový problém a ja budem kompenzovať obce, to jednoducho nejde. Nehovoriac o tom, že v roku 2025, pán redaktor, a to je oficiálny údaj, mali ľudia na Slovensku najvyššie príjmy v porovnaní s predchádzajúcimi rokmi. A mesta, obce a samosprávne kraje sú financované predovšetkým z dane z príjmu fyzických osôb. Z dane z príjmu fyzických osôb nejde do štátnej pokladnice ani euro. Sa to rozdeľuje určitým kľúčom medzi mesta a obce a medzi samosprávne kraje. Vždy to bolo 70:30, teraz je to trošku zmenené, ale je to stále celá daň, ktorá ide mestám a obciam. Len tento rok, vzhľadom na dobrý vývoj dane z príjmu fyzických osôb v roku 2025, dostanú ďalších plus 200 miliónov eur. Ďalších plus.